Leonardovi da Vinci sa prisudzujú mnohé vlastnosti, vrátane čírej geniality. Ale jeho ďalším prívlastkom by mohol byť autor, ktorý sa nedokázal sústrediť. Tento človek je chodiacím príkladom poruchy pozornosti. Vždy bol roztržitý, skoro strácal záujem, preskakoval z jedného projektu na druhý a väčšinu ich ani veru nedokončil. Človek sa musí zamyslieť nad tým, čo by Leonardo dokázal, keby bral nejaký liek na zvýšenie sústredenosti. Po Leonardovi zostalo iba pár obrazov, ani nie 20, a niektoré sú silno poškodené alebo nedokončené. Tiež jeho sochy sú buď neúplné, alebo boli neskôr zničené či poškodené. Za to však máme veľa jeho poznámok, asi 13 000 popísaných strán, a to sa odborníci domnievajú, že ešte oveľa viac sa ich nedochovalo. Ale aj keď je tak málo tých jeho diel, môžeme podľa nich usudzovať, že Leonardo sa považuje za jedného z najslávnejších svetových umelcov. Oslavujeme ho ako osobnosť vrcholnej renesancie, aj keď väčšina ľudí pozná iba jeden jediný jeho obraz. Za Leonardov mýtus môže Mona Lisa, jednoduchý portrét ženy na balkóne. Davy turistov, ktoré prúdia do parížskeho Louvru, aby sa pozreli na tento záhadný obraz, prijímajú bez pochybnosti tvrdenie, že je to najlepší obraz na svete a že Leonardo je najväčší zo všetkých umelcov. Je to skutočne tak? Thank you.